povedať, že pán Patrčiak je skvelý muzikant, rodák z Terchovej a svojou dlhoročnou umeleckou a manažerskou činnosťou významne prispela a prispieva k rozvoju folklóru v Terchovej a celého Janošikovského kraja. Veľký potlesk ešte raz pre pána Patrčiaka! Do ďalších 60 rokov. Presne tak.
Jedna prastará legenda hovorí o tom, že Terchovská zem je pozostatkom zatúlanej hviezdy, ktorej dvorní hudobníci, nebeskí muzikanti, boli prvými osadníkmi Terchovej.